Ahojte, ja som Lea Matušková zo Zlatej brány Real, no ako stále hovorím, domov nie je len nehnuteľnosť. A toto je môj nový prenájom v roku 2026. Tento byt je moderne zrekonštruovaný, má výmeru 51 m2, no ako môžete vidieť, sú tu použité kvalitné materiály. Samozrejme sa tu nachádzajú aj kvalitné spotrebiče, umývačka riadu, práčka. No, obývačka je vhodná napríklad aj na večerné seriály. A čo poviete na tento balkón? Viete si tu predstaviť napríklad rané kávičky alebo večernú grilovačku? Ja určite áno. Tento byt na ulici Svätopluková má všetko na dosah. Obchody, fitness centrum, reštaurácie či lekáreň. Ak chceš urobiť prvý krok k svojmu vlastnému bývaniu, vyskúšať to s partnerom či jednoducho sa posunúť, neváhaj ma kontaktovať.